deň. Sme veľmi radi. Otec Mikuláš, ešte raz mi dovolte, aby som vás v mene všetkých Kyšťanov, hlavne detičiek z Kysly, aby som vás privítala a veľmi som rada, že ste si našli toľko času, aby ste k nám mohli prísť, aj keď vonku je už asi trošku aj tma. Môžete nám povedať, cesta bola aká? Ďakujem za vrelé privítanie. Cesta bola síce dlhá, ale bola veľmi príjemná, pretože som sa tešil na stretnutie s novými zaujímavými ľuďmi a s dobrými detičkami. To je hlavné. To sa veľmi tešíme, lebo v Kyste máme veľa detičiek, až 40, Svätý Mikuláš. A ja som sa veľmi čudovala, keď toľko detičiek sa v takéto malej dedinke nabralo, ale máme ich dosť. A preto ja by som vám teraz chcela tieto detičky aj predstaviť a pomaly ich vyzvať na javisko, ale poprosím Anielika, ktorý im pomôže, aby náhodou k ničomu nedošlo pri tých našich schodoch, aby náhodou nespadli, hej. Anielik detičkám pomôže, ja poviem meno, ako ho prečítam, tak potom mu Anielik pomôže, aby prišiel ku Svätému Mikulášovi a samozrejme chceme poprosiť detičky, aby si niečo pre neho pripravili, to, čo majú pre neho pripravené, aby mu aj povedali, dobre? Takže najprv to bude Berková Sárka. Sárka Berková, nech sa páči. Vítaj, Sárka. No čo? Poznáš Svätého Mikuláša? A kde chodíš do školy? Trebišov, Komenského 8. Chcela by si sa niečo spýtať Mikuláša? Nie? A Mikuláš by sa chcel niečo spýtať Sárky? Ja sa jej chcel spýtať, čo si pripravila na stretnutie so Svätým Mikulášom? Sárka bude spievať. Asi jej dáme mikrofón. Ja ti dám mikrofón, ale musíš veľmi blízko rozprávať. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky a či Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Hurá, už je sneh, rozlieha sa sneh. Deti kričia, slnček znie, biele máme nie. Sneh je okolo nás, svetu dáva jas. Rozlieha sa slnenie, zima je tu za plas. Rolničky, rolničky, kto vám dá ten hlas? Ježiško, maličky a či Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Veľmi pekne ďakujeme a za svoj pekný výkon si zaslúži odmenu sladkú od Mikuláša. A poprosím ťa, keď vidím, že si pripravila aj nejakú ozdobku na stromček, aby si ju tam zavesila. Ďakujem, zatlieskajte jej. Ďakujem. Teraz by som poprosila Vikár Roland. Vikár Roland. Je tu taký, nie je tu taký zástupca? Je tu zástupca Vikára Rolanda? Nie je, dobre? Môže prísť aj babička. Bodnárová Alexandra. Nie je tu. Ani zástupca nie je. Cakociová Nora. Norika Cakociová. Á, tu je Norika. No nech sa páči, Norika. Páči sa. Vítaj, Norika. Chce sa spýtať niečo Svätého Mikuláša? Nie, ona sa hanbí, ale to nevadí. Svätý Mikuláš sa chce spýtať niečo. Máš niečo pripravené? Máš, Svätý Mikuláš, super. A čo máš pre nás pripravené? Čo máš pre Mikuláša pripravené?
A pesničku, nie? Dobre, potom super, tak bude ozdobka, dobre? Tak pozdrav pekne Svätého Mikuláša. Tak ahoj. Ďakujeme ti, že si prišiel. No super, ďakujeme pekne. Zatlieskajte jej. Chymal Patrik. Je taký? Áno, ide, super. On bude musieť mať aj tlmočníka, hejže? No, dobre. On chcel vidieť Mikuláša, super. No, Anjeli asi skôr, ale no. Wow. Asi skôr mamka ako k Mikulášovi, ale pozerá sa na ňou zaujímavo. Super, takže zatlieskame Patrikovi. O rok bude určite väčší. Danková Zojka Danková. Wow, to je riadna slečna, má tašku veľkú pripravenú. Super. Danková Zojka. Ahoj Zojka. Chce sa niečo spýtať Svätého Mikuláša? Nechce sa ho spýtať. A máš pre ňa niečo pripravené? Máš, hej? Ale vieš čo, ešte sa spýtam. Či on sa teba niečo nechce spýtať? Lebo ja som počula, že len niektoré detičky veľmi dobre pozná. A Zojku Dankovú určite pozná Svätý Mikuláš. Poznáš Svätý Mikuláš? No. Keď si pripravila aj básničku, radi si ju vypočujeme. Po roku k nám prišiel zás Mikuláš a lásky čas, s tarčekmi so snihom aj s vianočnou kolodou. Na Svätého Mikuláša je už celá zima naša. Mikuláš, čo nám dáš? Super. Zatlieskame Zojke. Zojka dostane darček od Svätého Mikuláša. Super. Tak. Dimon Jakub z neba. Kde je Jakub z neba? Není Jakub, ale je tu jeho sesternica, takže poďme. Dimonová Kristýnka. Ahoj Kristýnka, vitaj. Tak, chce sa niečo spýtať Svätého Mikuláša? Svätý Mikuláš sa chce spýtať určite. Určite sa chcem spýtať, máš niečo pripravené na stretnutie s Mikulášom? Nevadí, aj také zatlieskame, poďakujeme sa za úvod. A zoberieš aj pre Jakubka, dobre, ktorý mu určite príde na Vianoce, tak mu zoberieš a povieš, že Svätý Mikuláš ho pekne pozdravuje, dobre? Ďakujeme. No teraz príde Šimonko Ďurček. Ďurček. Pozor, Šimonko. Ahoj, vítaj. No. Šimonko, chce sa spýtať niečo Svätého Mikuláša? Nič? Či si ho môže zobrať domov? Nespýta sa ho? Nechce si ho zobrať domov? Mikuláša, nechceš domov Mikuláša? Stále by ti ho zobrať darčeky. A Svätý Mikuláš, chcete sa niečo spýtať s tým? Máš niečo pripravené pre Svätého Mikuláša? A čo máš? Taký krásny stromček, áno. A nejakú básničku alebo pesničku, Šimonko? No, hovor, zlato, na to čakáme, no? Vítaj, Svätý Mikulášku, na môj okna dáš veľkým lásky radosť, tým malým veľa sladkosti. Pobletíš kôti, hľadá okna malých detí, najlepšie zo všetkých vie, kto bol dobrý a kto nie. Najradšej mám dobré deti, ktorých šťastie v očkách svieti. Výborné, super. Takže. Ahoj, Šimonko. Tu. Alebo čo puste. Ferenčík Alex. Máme takého? Nemáme. Ferenčíková Patricia. Máme takú? Nemáme. Hamko Ján. Hamko Pavol. Hamko Ján príde prvý. To je fešák veľký. Ahoj, Janík. Vítaj medzi nami. Chce sa spýtať niečo Svätého Mikuláša? Nie. Nič sa ňo
zvedavý, či tam je zima, kde býva, alebo je tam teplo. Super. Nie? Dobre, a Svätý Mikuláš, chce sa spýtať niečo? Janika? Si niečo na stretnutie. Vidím, že máš niečo v ruke. Máš ozdobku. Dobre, ďakujeme pekne. Musím mu dohovoriť aj čert, aby na budúci rok si niečo pripravil. Hanko Pavol, Paľko, poď. To je fešák veľký. Vítaj, Paľko. No, ty sa chceš niečo spýtať, Mikuláša? Nie. Aj Mikuláš, teba. Pripravil si niečo? A čo? On nám povie básničku, poď bližšie, alebo ty utíkaš dozadu. Chcem, aby to bolo vidno. No, nech sa páči. Mraz nám klope na okno, v krve praská polienko, za okienkom sa vlačka znáša, za ňou ďalšia, to je naša. Zrazu za mnou stojí niečo, v plnej svojej zbroji. Biela brada, dlhý plášť, v červenom je celý, bude to Mikuláš. Super. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa páči. Poprosím ďalšieho mladého pána, Havrilčák Frederik. Nie je tu Havrilčák. Hrončeková Alexandra. Nie je tu. A je tu. Dobre. Hrončeková Alexandra, super. Ahoj Alexandra, vítaj medzi nami. No. Chce sa spýtať niečo Svätého Mikuláša? Hambíš sa. Bojíš sa, alebo sa hambíš? Nebojí sa, A máš niečo pripravené pre Svätého Mikuláša? Máš niečo pripravené? Máš. Mamka mi povedala, že máš. Máš? No. Čo máme ťa? Čujeme. Oknom stojí Mikuláš, povedz nám, čo tam koši máš, a ja tam napsáme do berety, cukríky, koláče, iba pre dobre deti. Super! Výborne. Dostaneš darček od Svätého Mikuláša. Hrončeková Alexandra, to bola teraz. Ivanková Vaneska. Vaneska, poď, dievča, poď. Wow, Vaneska. Nie je ti horúco, Vaneska? Lebo mne už je. Vítaj medzi nami, Vaneska. Chce sa niečo spýtať Svätého Mikuláša? Nechceš? A Mikuláš sa teba určite dá, čo chce spýtať. A máš niečo pripravené? Čo si pripravila? Pesničku. Wow. Páči, radi ťa vypočujeme. No. Mikulášku, dobrý stričku, modlím sa ti modlitbičku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám z darov svojich trošku, či koláčka makového, či koníčka medového, veď ty Svätý Mikuláš veľa dobrých darov máš. Super. Víš, aké talenty sa všetky rodia. Vaneska darček. Kód Cyril kód. Nie je tu. Kučma Patrik. Patrik, kde si? Rýchlo bež. Podržím darček, tak, a ty bež. Vítaj, Patrik, vítaj. No, chce sa spýtať niečo Svätého Mikuláša? A prezradám, kde chodíš do školy? Do Trebišova. Do Trebišova. A do ktorého ročníka chodíš? Do 5. Si už piaták? No, dobre, Patrik. Svätý Mikuláš, spýta sa niečo Patrika? Máš niečo pripravené? No super, Patrik, nech sa páči. Zaduj. No? Zaduj. Vietor, môčky splaš, nech je tu už Mikuláš.
ľavá nôžka, pravá nôžka, nakúpnem mu do blatúška. A môžem rozbaliť, zaplním na celý byt. Super, ďakujeme veľmi pekne. Tak to bol Kucma Patrik. Lajoš Daniel. Nie je taký Lajoš Dávid. Nie je taký Lajošová Ema. Emka Lajošová. A Lajošová Natálka. Super, dievčatá, to sú slečny riadne. Vítajte, dievčatá. Wow. Pekne vás tu vítame. A ktorá je ktorá? Teraz nám povedzte, ktorá je. Ako sa voláš? Melka. Melka. Emka. Super, vy ste sestričky. Hej, aj bijete sa. Nebijete sa. Bijú! sa. A ty skade vieš, čo Ja sa viem, bije? ja tam chodím. Často tam chodíš, čo? Pravda, dievčatá? Tam, kde sa deti bijú, tam ja chodím. Čer, také nerozprávať. Dievčatá sa nebijú, nie chlapci sú tam sa bijú, ale dievčatá sa určite nebijú. Budú mať chlapca. Aha, no potom budú sušiť. Dobre. Dobre, dievčatka. Tak sa spýtame. Máte niečo pripravené pre Mikuláša? Áno. Hej, počúvame. Počúvame tú mladšiu. Príde mamka? Počúvajte, deti, veľkí maličky, do okna si dajte čisté čižmičky. Dnes večer k nám príde hlavy ocko náš, naozajstný živý Mikuláš. On je dobrý detko, čo má bielú brádu, keď si bola dobrá, dá ti čokoládu. Nesie veľké vece, plné sladkostí, dostane ich ten, čo nezostí. Super! Ona zaspievala aj za sestričku určite. Aj za sestričku zaspievala. A čerta musíme pokarhať, lebo ty také nerozprávaj na také slušné dievčatka, že sú zlé. Oni sa nebijú, čert. Nech sa páči, Melka. No a tam pôjdete ku čertovi, hej? Pôjdeš ku čertovi? Lukáš Jaroslav. Nie je taký. A je. Nehanbi sa. Nehanbi sa, poď. Mamka príde na miesto neho. To pravda. Ide s tebou. Čo sa stalo? Musíme ho ospravedlniť, on sa hanbí, ale darček mu pošleme za Anielikom. Maďar Matúš a Maďarová Simonka. Máme také dievčatko? Máme. No. Wow, spinka. On sa tak bojí. Ako on sa bojí? Simonka, dobre. Simonka je taká odvážna slečna. Wow, super, pozor. Vítaj, Simonka. Tu sa postav, aby ťa každý videl, lebo také krásne dievčatko málo kedy vidíme. A čert vidí tak, ty čert sa nepozeraj na také krásne dievčatka. No, máš niečo pripravené pre Mikuláša? No super. Pesničku. No, počúvame. Za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, Mikuláš, tomto veci máš. Stačí. Super, ona zaspievala aj za Bračeka, takže dobrý aj Bračekovi, dobré? Bračeka ti dám, hej? Maďarová Simonka. Tam dáme.
Neverná. Dobre? A závisky ožuky. Takže to boli Simonka a Matúš. Maďarovi. Teraz poprosím Ďoďka, Náďa. Ďoďko, Náď. Ďoďko, Naď. Ahoj, Ďoďko, vítaj. Ty si taký už veľký ako ja. Pravda? A do ktorého ročníka chodíš? Povedám, Ďodík. Ty si už piaták. A chce sa niečo spýtať Mikuláša? Nič? Ale Mikuláš sa teda niečo spýtal určite. Pripravujeme si sa na stretnutie s Mikulášom. A čo si prichystal? Počkaj, Ďoďko, poď bližšie, ťa každý videl. Čo máme, Ďoďka? Vítaj, Mikuláš. Čo to má toho pre nás máš? Cukríky, čokoládky a či taký peník sladký. Celý rok sme poslúchali a uši si umývali. Jeden nás nebyl, veru na kolene nemal dieru. Super. A Ďoďko, zatlískame. Ďakujeme veľmi pekne. Ďoďko dostane darček. Mama, Katka je kde? Katka Naďová. Katka je chorá, tak potom zoberaj pre Katku. A počúvate mamku? Naozaj? Aj ty počúvaš mamku? Tak potom dobre, super. Tak potom ešte raz si zatlieskame. Nemet Markus a Nemet Nikolás. Sú tu takí, super. Nemet Markus a Nemet Nikolás. Wow. Raz, dva, tri, super. Ahoj. Postavím pekne. No, postav sa k Mikulášovi. Najprv sa ho spýtame, ako sa volá. Ty si ten, ako sa voláš? Markus. Markusy. A Mikulás je kde? Není tu. A prečo? On je mal kulice preč. Nevadí. Ja išiel preč. Aha, takže ty si aj za ňou prišiel, hej? A čo nám povieš, alebo čo povieš Svetému Mikulášovi? Máš niečo prichystané pre ňa? No. Asi čo? No a to je čo? Ty darčeky? Čo máš v rukách? Alebo bude spievať, alebo básničku máš? Hej. Čo? No to hoci čo povieš, hej? Počkajte. Počkáme všetci. Ja sa tu zapisovala a čačutičky iba prvé detičky. Krása! Super. Biskup Mikuláš ti dá darčeky aj pre bráčeka. Tam toto dám Anielikovi a ty odnes zo zdobky na stolček, dobre? Nemet Samuel a Nemet Sebastian. Wow. Ty si Sebko alebo Samuel? Ty si Sebastian, si tak vyrastla, som si to jeden. Sebastian. Sebko sa bojí. Ale máme tu taká veľká fešáka aj na miesto Sebka. Vlastne, no, nie radšej chore, nepríde. A čo máte tej zdravé pre Mikuláša? No super, no, budeš nám spievať, páči sa. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlí zbíčku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám z nej darov trošku, kus koláča medového, či perníčka makového, vety svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Super, no, ďalší talentky ste sa rodili. Vidíte, ako mi krásne spievať. Ale zdobky zavetli na stolček, dobre? Sabová Sofia. Sabová Sofia. Aha, máme Sofíka. Dobre. Poďte obidvaja. Vy sa asi poznáte, hej, že tak ste sa naraz rozbehli, nie? Poznáte sa? Vy sa poznáte? No super, tak asi za to si prišiel, hej, že? No a teraz nám povedz, ty sa voláš? Sofinka. Sofinka. Jarko Lukáč. Jarko Lukáč, aha, Jarko Lukáč, no super. Vidíš, keď išla Sofinka, tak prišiel aj Jarko, tak to je dobre potom. Máte niečo pripravené pre Mikuláša? Áno, Sofinka, čo
pesničku. No, počúvame ťa. Za oknom stojí Mikuláš, čo veskolesná Mikuláš, tomto kulosvesí máš, údovú panenku, predobrú mamienku, pekného Janička, metla aj palička. Super, wow, metla aj palička, pekného Janička. Ale pre našeho Jarka nebudeme tá palička hej. Ty si dobrý, Jarko, hej, že? No super. A máš ty niečo pre Mikuláša pripravené? Jo, ty si to u nás uviditeľ, všetko pred si urobil. Super, mi sa páči, máte darčeky. Jakub dostal. Ale on má pesničku pre vás. Ja, to No. Pekná spadla, povie ju opraviť. Starý Peter nie je doma, ale ty nám to nespraví. Zavoláme kovíra, ten na veľké kladivo. Bucem a už je to hotovo. ešte trošku aj potančíme. Dobre, Sedlický Martin, Maťko Sedlický. Není Maťko Sedlický. Senegeto William. Máme? Senegeto William. Bilko. A to si. Super. Ahoj, Bilko, vítaj. No, máš niečo prichystané pre nás? Áno. No, nech sa páči, počúvame. Gulak. Vítajte, Mikuláš, z opatov pre vás. Ručiky, solátky, pevných sadky. Teraz pochúchali, už umierali, nebeba sa nebijú. Takové ľudí má deru, tak si ľúbili, všetky sa ľúbili. Rýchlo, bajete, už čaká dnes. Dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujeme Bilkovi. Šikora Jakub, Šikora Samuel. Poďte chlapci rýchlo. Šikora Jakub, Šikora Samuel. Jakubko je chorý, hejže? Aha, Jakubko je hokejista, keď si dobre vieme. Áno, super. Poď tam do sem, Zlatko, poď. Máš niečo pre Mikuláša pripravené? Hej, to povedz nám dačo. Super. Tak. Tancoš Adam Tancoš. Tak, super, čert, dávaj pozor na takého zlatého chlapčeka. Vítaj, Adam. Vítaj medzi nami. Chce sa niečo spýtať Mikuláša? Nechce sa spýtať nič. Mikuláš, chce spýtať niečo Adama? Máš nejakú básničku alebo pesničku? No, nech sa páči. Adam bude recitovať. Vítaj, Mikuláš, čo v tom batohu pre nás máš? Cukríky, čokoládky, či dáky perník sladký? Celý rok sme poslúchali a aj si uši umývali. Nikto z nás sa nebyl veru, na kolene nemal dieru. Tak ako sme slúbili, všetci sme sa ľúbili. Rýchlo rozbať vrece, nikto z nás už čakať nechce. Super. Ďakujeme veľmi pekne. No, teraz by som chcela poprosiť Matúš Gleska so sestričkou. Prídete dvaja? Či len Matúško príde? Ja len Matúško. Tak Matúško zastupuje sestričku. Ahoj Matúš, vítaj. Ahoj. Si Matúš. A máš niečo pre Mikuláša? Super. Tak počúvame Matúša. Čistím cizničky, večom chlapček maličký. Do okna ich čisté dá, urobím to celkom sám. Počuj, Mikuláš, iste do nich niečo dáš. Celý rok som dobrý bol,
dokonca som podrastol. No super, veru. Ja to musím akože uznať, že si podrastol, bo keď som ťa nevidela, ty si naozaj podrastol, Matúš. Si veľký chlapec. Aj pre sestričku. Nepodielite sa, lebo to potom by ste sa byli. A ešte mi prezrať, bijete sa? Nebijete sa? Nič? Ani za vlasy neťaháš? Nič? Ani nič zlé nerobíš? Čerty, choď preč ty, absolútne na ňa nepozeraj, lebo len aniel sa nemôže hrať, on je veľmi dobrý chlapček. Super, Matúško, tak potom na čerta, aby ti tam náhodou čo zle neurobil, dobre? Ďakujeme pekne, ahoj. No a teraz poprosíme činčárové dievčatka. To sú maličké dievčatka. To nevadí. Máte detičky pre Mikuláša. Wow. Vítajte. No. Wow. Super. Tak. Ďakujeme pekne, sme veľmi radi, že ste prišli, super. Tak, sú tu ešte nejaké detičky, ktoré, nedaj Bože, nedostali darček. Máme tu ešte nejaké detičky, rýchlo, nikto sa nehlási. Nikto nechce darček. Kto je tu? No rýchlo, kto je? Sú tu nejaké detičky? No rýchlo, poďme rýchlo. No rýchlo, poďte. No poďte, chlapci, rýchlo. Mikuláš má ďalšiu dedinu, takže veľmi dlho tu nemôžeme ho zdržiavať. No poď. No a povedz mi, ako sa voláš? Ovšatník, hej. A kde bývaš? V Zemplínskom Hradišti. Super. A tu je tvoj brat? To je tvoj brat, tu sa voláš? Marek Ovšatník. A bijete sa? Nie? Nie? Klamu! Čert, Klamu! Ja viem, že hej, sem tam! Chodíš často do Hradišťa? Často! Ale kysty sa nebijú, hej, že babky sa nebijú. Kysty si už bol? Bol sa? Nie. Kysty sa nebijú, nemajú s kým. Aha, no dobre. A chcete niečo povedať Mikulášovi, alebo máte nejakú básničku alebo pesničku? Nemáte nič. Máš? Super. Jasné svetlo svieti tejto noci, anjeli sú iste na pomoci, drahé občerstvili. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, chlapci, sme radi, že ste prišli do Kisty, k babke, k detkovi, super. Tak, už sú to všetky detičky. Nemáme žiadne detičky. Ani také staré detičky, ktoré by chceli sa kstiť. Nikto nič? Čert, ty čo chceš? Za detičku som. Ty nie si detička, ty si zlý čert. Ty dávaj pozor na seba, čert, lebo tu je aniel a ja si myslím, že dneska určite prevláda dobro nad zlom. Aniel je oveľa lepší ako čert. No. Takže, nie je tu už nikto. Každý dostal darček. Tak, ja som veľmi rada, že všetci darčeky dostali. Každý sa poteší určite doma, hlavne mamky, keď budú vysávať za orieškami, keď budú mať takú radosť, nesmiernu. Dobre, oče, Svätý Mikuláš, môžem sa spýtať, už asi ste dosť unavení. Pokračujete ešte niekde ďalej, odchádzate niekam? Pokračujem, ale som príjemne unavený, lebo som sa stretol s peknými, poslušnými deťmi. To ma teší. Ja si myslím, že v Kiste sú len dobré detičky. Takže, ideme. Teraz, Svätý Mikuláš, kde má svoju biskupskú palicu? Kde máte svoju? Máte ju tu? Ešte by sme mali takú prosbu na Svätého Mikuláša, lebo viete, že Mikulášom sa začína také vianočné obdobie, ako každý Vianociam patrí vianočný stromček. Preto by som chcela poprosiť nášho Svätého Mikuláša, aby nám náš vianočný stromček tu na Kultúrnom dome, ktorý sme si takto krásne ozdobili ručne vyrobenými ozdôbkami našich detí, zapálili. Svätý Mikuláš, poprosíme ťa, dobre?
Tak, super, máme stromček nám svieti. No. Takže ešte raz, Svätý Mikuláš, veľmi pekne ďakujem. Chcela by som sa s vami rozlúčiť. Prajem vám šťastnú cestu, Svätý Mikuláš. A verím, že o rok sa tu určite takto zídeme. Veľmi pekne ďakujem vašim pomocníkom, Čertovi Anielovi, ale nie len im, ale hlavne všetkým týmto dobrým ľuďom, ktorí sem dnes prišli, aby rozdávali radosť, lásku a šťastie. Ďakujeme vám veľmi pekne všetkým. Dovidenia a dobrú noc. Ole, Nori, poco, dobre. Počkaj, stoj. Trošku. Dobre. Ďakujem vám. Hvala, máš tu svoji tohle, že aj budal na Madridu, keď viete také podničky. Čekaj, že nenačuješ, ale bojíš sa nieco. Bojíš sa. Čekaj. Odstu. Vyššie, vyššie. Skúste to propagovať na internete, nech majú radosť. Ktorí to nemajú. Áno, určite to bude.
Ściskaj wyżej! Chodnie. No ja mam zeku. Nej. Dobre, Gustomčeku aj zo zelu. Jo. No poďme. No, pojď. Bližej. Bližej, Helena. Nie, medzi nich. Vám vyletuje, medzi nich. Dalej tak, nie nájdeš to v poriadku. Ostav. Chodí ku nám, Poďte, prosím. Poďte ku nám. To zakladenie, čo to je? Je môj. Jaška som za strážčka, no. Dobre. Thank you.